Ahojte kamaráti! Máme tu pre vás ďalšie prekvapenie. Pripravili sme úplne nový muzikál Angličanina, ktorý ešte nikto nikdy nevidel. Stretnite sa tam s mojim kamarátom, cestovateľom, Zajkom, Smejkom. Aj s mojou kamarátkou, Vílou, Nezábudkou. Stretneme sa aj s mravcami z mraveniska, s ktorými sa budeme učiť počítať po anglicky do 10. A prídu aj naši kamaráti zvieratka, naučíme sa ich pomenovať po anglicky. Včielky, sliepočka a prasiatka. No a s mladým krajčírom Rakom sa naučíme pomenovať farby. A budem tam aj ja! Na mňa ste úplne zabudli a pritom ja som tá najdôležitejšia. Naša čarovná píšťalka. Vidíme sa už túto nedeľu, 24. mája o 10. hodine na JOJ.sk. Ahoj! Čaute! Muzikál Angličanina. V premiére v nedeľu 24. mája o 10. hodine. A ak by ste to nestihli, muzikál bude prístupný až do pondelka 18. hodiny. A to všetko na JOJ.sk.